Ja vás tiež vítam. Som rada, že ste prišli a som vám povedala niečo na tému Thomas Cole a jeho obrazy, jeho séria obrazov s názvom Cesta života. Takže najprv by sme si povedali niečo o samotnom autorovi, maliarovi a potom by sme prešli konkrétne k tej sérii obrazov Cesta života. Takže začali by sme prezentáciou. Jožko, keď som ťa tak poprosila, no, tohto umeleckého hnutia, tak boli to teda maliari, ktorí sa venovali krajinomalbe a boli ovplyvnení romantizmom a malovali údolie rieky Hudson a prilahlé oblasti. Rieka Hudson vlastne, možno to teda viete, ja len tak pre informáciu, je vo východnej časti Spojených štátov, vlastne na východnom pobreží a tečie cez štát New York. V podstate samotný Cole, vlastne títo maliari mali zmysel pre národnú hrdosť a záujem o oslavu unikátnej prírodnej krásy Spojených štátov a samotný Cole prírodu vnímal ako božie dielo a únik od materializmu miest. Môžeš ďalej. Čo bolo pre neho typické, tak bolo to, že realisticky a detailne zobrazoval americkú krajinu a divočinu a používal romantické a naturalistické námety. Okrem toho hlavného cieľu, ktorým bola pre neho krajinomalba, tak sa venoval aj alegorickým dielam, teda vo svojich dielach obrazne vyjadroval myšlienky a jedno z týchto diel je práve táto séria obrazov Cesta života. Sú to 4 obrazy, detstvo, dospelosť, detstvo, mladosť, dospelosť a staroba. Takže teraz by sme si povedali už konkrétne niečo k tejto sérii obrazov. Takže môžeme posunúť ďalej prezentáciu. Takže túto sériu obrazov Cesta života vytvoril ju v roku 1840 prvýkrát a druhýkrát v roku 1842 ešte raz tú istú sériu. Je to olej na plátne a predstavuje teda alegóriu, také obrazné vyjadrenie 4 stupňov ľudského života, detstva, mladosti, dospelosti a staroby. A teda tá séria obrazov je zobrazená tak, že predstavuje človeka, ktorý sa plaví na člne od svojho detstva až po starobu, cez teda ako americkú divočinu polovice 19. storočia. V podstate on tam možno dal nejakú scenériu, čo sa týkal teda Ameriky, keďže žil v Amerike. Ale to nie je až také podstatné. Podstatné je vlastne to obrazné vyjadrenie tej myšlienky, ktorá je v tejto sérii obrazov. Môžeme ďalej. A na každom teda z tejto série, na každom vlastne zo 4 obrazov je zobrazený okrem človeka aj strážny anjel, ktorý vlastne sprevádza človeka počas celého života. A takisto aj krajina, keďže malovala teda krajinomalbu, tak krajina vlastne zohráva takú dôležitú úlohu v tejto sérii obrazov. Pomáha vlastne vytvoriť tú myšlienku, to obrazné vyjadrenie myšlienky. Sú to 4 obrazy a vlastne tieto obrazy sa teraz zhodujú so 4 ročnými obdobiami.
predstavujú jar, detstvo, leto je mladosť, jeseň je dospelosť a zima je staroba. Túto sériu obrazov, vlastne túto prvú sériu namaloval na objednávku. Maloval túto sériu druhýkrát preto, pretože on to maloval teda pre niekoho, pretože ten, pre koho to maloval, nesúhlasil s tým, aby táto séria obrazov bola verejne vystavená. A preto druhýkrát vlastne opäť vytvoril tú istú sériu v Ríme, keď bol v Ríme. A keď sa vrátil do Spojených štátov, tak ho veľmi vrelo ho uvítali. Môžeme ďalej. Jedna z tých sérií obrazov sa nachádza v meste Utica v štáte New York. Je to Inštitút umenia Manson Williams Proctor. A druhá sa nachádza vo Washington DC v Národnej galérii. A taktiež je dôležité povedať aj to, že táto séria bola pozitívne prijatá kritikmi a verejnosťou. A toto by bolo vlastne tak na úvod. A teraz sme prišli k tým samotným štyrom obrazom. A ku každému tomu obrazu by sme si povedali, čo tam je, čo to znamená, čo to predstavuje. Neviem, či poradie je dobré. Áno, toto je úplne ten prvý obraz. Takže môžeme teda začať tým prvým obrazom. Na tento obraz, toto je teda detstvo, áno, predstavuje detstvo. Takže v podstate tá cesta životom je zobrazená ako tok rieky. A v podstate na tom prvom obraze s názvom detstvo sú vlastne uvedené všetky dôležité prvky, ktoré tam majú byť. Takže je tam, vidíte dobre na tú loďku? Vidíte tam toho človečika? Také ako malé dieťa tam sedí v člne. Malé dieťa sedí v člne a ten detail je veľmi dobrý. Možno ten detail by sme si mohli dať. To dieťa, čo je pri tým anjel. Áno, hej. Mali sme tento a hneď za tým som dávala potom detail. Hej, a že to je toto vlastne? Takže v podstate tam máme teda toho samotného cestovateľa človeka, ktorý teraz ešte len dieťaťom. Máme tam za ním anjela. Môžeme vidieť, že keď je človek dieťaťom, tak je to anjel, ktorý riadi, kormidluje tú loď. Hej, že ešte ten samotný človek neprevzal to riadenie svojho života alebo to smerovanie svojho života, ale je to anjel. A potom vpredu vlastne môžeme vidieť postavu. To asi nie je tak zreteľne vidieť, ale vpredu loďky je postava anjela, ktorá drží vlastne hodiny, presýpacie hodiny, ktoré teda odmeriavajú čas. Je to tiež dôležité teda pre človeka, že má to vymedzený len určitý čas. A takisto aj teda tá krajina na tom obraze zohráva svoju úlohu. A môžeme si všimnúť, že na tomto obraze tá krajina je veľmi taká svieža, pokojná, všetko je teda také pokojné, svieti slnko. A tu vlastne to predstavuje to, že je to taký odraz
detstva, ktoré predstavuje radosť a nevinnosť. A taktiež môžeme vidieť, že čln vychádza z jaskyne. Čln vychádza z jaskyne, ktorá je tmavá a skalnatá. To, že tá jaskyňa je skalnatá, tak vlastne je symbolom nášho pozemského pôvodu, že žijeme tu na Zemi. A to, že tá jaskyňa je tmavá, znamená to, že my nevieme, čo bolo predtým, ako sme sa narodili. Jednoducho nemáme o tom žiadne informácie. Je to naša ako keby nejaká neznáma minulosť. A ešte môžeme vidieť, že rieka je tiež taká pokojná, taký úzky tok rieky, čo symbolizuje aj ochranu detstva. Ani je bez. Ani je bez. Bez pohľadné. Je maličké sa nič čo nie. A je to chlap alebo žena? Dieťa, no. To je podstatné je to, že to je dieťa, to je podstatné. To dieťa. Že to je dieťa, hej, si tam dobre symbolizuje detstvo. Takže môže to byť aj žena, alebo môže to byť muž, ale ide o to, že to je teda dieťa. Aj to je na nie, že? Detstvo je to nepodstatné. Aj to je na nie môže byť, aj muž, aj žena. Či môže byť detstvo? Ten aniel môže tiež byť muž aj žena, alebo žena. To nevieme tiež. Má sice také dlhé vlasy. No aniel je aniel. Aniel je byť sa hlasom. Bol bielý. No. Teraz môžeme prejsť na ďalší obraz. Ešte ten detaľ. No, to ešte môžeme ukázať, bo to je tam tak dobre lepšie vidieť. No to je v podstate to malo byť ten detaľ, kde by to malo byť lepšie vidieť, ako dieťa, aniel, ako riadi čln a vpredu vlastne tiež tá postava aniela drží presypacie hodiny. No a môžeme ísť na druhý obraz. Ešte by ma zaujímalo, koľko piesku každý dostane do tých presypacích, či je to niečo iné. No, každý má vymeraný svoj čas, toto je už ktorý sa mu začne odsýpať, ako sa narodí. To už posledný, nie? Tretí. Toto je druhý. Len ten. Dobre. No, tak tento obraz je tiež, by som povedala, veľmi pekný. Aspoň teda mne sa páči. No, tento druhý obraz predstavuje mladosť človeka. Opäť vidíme aniela vpravo, ktorý stojí teraz na brehu. Vidíme mladého človeka, ktorý vlastne v loďke prevzal kormidlo, hej, prevzal to riadenie nad svojim životom. A takisto teda vidíme tam tiež v prednej časti lode tú postavu aniela, ktorý drží presypacie hodiny. A z toho postoja mladého človeka, on je tak naklonený dopredu, hej, a ruku má hore, tak môžeme vidieť, možno keby to bolo viac v detaile. Ktoré? Tiež to loďku, ale neviem, či to vidie totiž to takto, on proste je, hej, má hore ruku a také určité vyjadruje teda taký postoj, že hej, že chcem ísť dopredu, taký dynamický, ja, hej, že taký mladý človek, plný energie, života a jednoducho aj tie šaty mu ako keby tak vejú, hej, že je to taký dynamický postoj a vlastne vydáva sa vo svojom živote za svojimi snami, ambíciami a ideálmi. A keďže je mladý, keď je človek mladý, tak má taký pocit, že
všetky tie jeho sny, ambície, ideály sú veľmi blízko, že ich má na dosah ruky a nevidí nejaké, stačí sa len na čiary a nevidí proste nejaké úskalia života. Čo sa týka tých ideálov, tak by to mohli zase dať na celú, celý obraz. V ľavo hore, tam je zobrazený taký hrad, hej? A vlastne ten mladý človek, to sú tie jeho ideály, tie jeho sny, ambície, túžby, za ktorými kráča. A ten mladý človek má pocit, že ako je proste na tej rieke, že tá hladina teda je pokojná a ide rovno ako keby k tomu hradu, k tým jeho snom, k tým jeho ideálom. Že jednoducho, je to veľmi jednoduché dosiahnuť to, čo si zaumienil. A vlastne nevidí, ten mladý človek ešte nevidí možno to, že tá rieka nejde rovno k tým ideálom a snom, ale že čakajú ešte nejaké skúšky na ceste, kým sa tam dostane. No. V podstate my môžeme vidieť na tomto obraze, že keď by sme sa pozerali úplne vpravo, ak to teda je vidieť, tak tam tá rieka vlastne sa točí, ona sa točí doprava a úplne vpravo tam je tak už proste tá rieka rozčerená. Rozčerená, idú tam nejaké pereje, proste nebezpečná a toto všetko vlastne mladý človek bude musieť prekonať. A táto scenéria obrazu je vlastne, je tam taký teda tok tej rieky pokojný, sú tam, môžeme vidieť, že sú tam aj vysoké stromy, vlastne vysoké hory, taká neobmedzená diaľka, čistá atmosféra. A toto všetko vlastne zobrazuje takú romantickú krásu mladistvých predstav človeka, keď myseľ človeka povyšuje to, čo je priemerné a bežné, na vznešené a nádherné. A je to v podstate pred tým, ako nás skúsenosť naučí, že čo je skutočné a reálne. Takže toto by bol ten druhý obraz. A môžeme prejsť na tretí. A bol si tu anjeli sa oblečia a mali tam nastupy černáky. Áno, hej, presne. Zdenka to presne vystihla. Je to tak, pretože tento tretí obraz je vlastne už dospelosť. Zobrazuje dospelosť. A tu vlastne tá atmosféra môžete vidieť, že je úplne iná. Hej, že už žiadna tráva, nejaká zeleň, nejaké stromy, to tam chýba. Hej, už človek, teda už dospel, proste sú tu len nejaké skaly, je tu proste divoká rieka, stenina voda, proste pereje, chystá sa búrke. Už musí bojovať o prežitie. Áno. Hej. Ako presne tak. V podstate môžeme vidieť aj to, že ten anjel tam vlastne v ľavo hore je skrytý za oblakmi a teda už človeku nepomáha, hej, že človek je už jednoducho sám a musí sa sám osvedčiť vlastne so svojimi vlastnými silami. Sice ten anjel ho vidí, vlastne pozoruje ho, ale jednoducho už neriadi to kormidlo, už jednoducho je to na tom samotnom človeku. To nikto nevie. Áno, a takisto môžeme vidieť, že tá loď je poškodená, pretože jej chýba to kormidlo. A jednoducho človek teda sa musí spoľahnúť jednoducho sám na seba, že to zvládne. V podstate tuto môžeme vidieť vlastne hlavným takým prvkom sú teda tie skaly. Správo je teda strom, ktorý je taký hrčovitý, rozčesnutý búrkou.
tmavé, temné oblaky, že tá atmosféra je taká pochmúrna, temná a dlho človek teda musí zabojovať, aby prešiel, povedzme, konkrétne tou riekou, cez tých pereje, aby prešiel pomedzi tie skaly, aby vlastne sa dostal potom ďalej, aby vlastne pokročil. A to je tiež taká symbolika, hej, v dospelosti. Čo jedine tak vlastne človek môže nejak postúpiť, keď jednoducho zabojuje sám so svojimi silami. A potom ešte tam v podstate, tam hore ako sú tie oblaky, áno, tie temné, tak to, tam vlastne sú ukrytí aj takí tí zlí duchovia, čo spomínala Zdenka. A tí tam tiež akože pozerajú z tých oblakov dole na človeka, že ako si poradí. Lepšie to vidieť na tom detaily. Alebo keď si budete chcieť povedzme pozrieť tieto obrazy, že povedzme cez internet, tak keď si dáte detail, tak to uvidíte tak jasnejšie, že to je postava takého ducha. Tuto vlastne to je akože ten zlý duch, hej, detail. Ešte jedna. Takže toto je teda dospelosť a potom vlastne prechádzame k poslednému obrazu. A posledným obrazom je už teda staroba. A to sú dva jány. Áno, Ja to nájdem. Áno, tam už na tej, ako vidíte, ako Jožko dobre vidí, tak na tej loďke už chýba to kormidlo, už tam dokonca nie sú ani tie presýpacie hodiny, ten čas, s tou postavou anjela. A to tiež vlastne symbolizuje to, že človek už prichádza ku koncu života, že vlastne jeho čas sa kráti a už sa približuje vlastne k tomu duchovnému svetu, že už teda jeho koniec sa blíži a tiež môžeme vidieť, že človek vlastne doplával do takých tých pokojných vôd, hej, proste prešiel tie skúšky života, podarilo sa mu a v blízkosti neho je vlastne opäť jeho strážny anjel. A môžeme vidieť hore tiež anjela, ktorý zostupuje z neba. A v podstate človek sa blíži teda k záveru svojej existencie. A napríklad samotný Kolo to popísal ako túto scénu tak, že reťaze fyzickej existencie slabnú a myseľ už vníma záblesky nesmrteľného života. No a v podstate tým pádom sa človek dostal až na koniec svojho života a jednoducho celá tá alegória tohto obrazu. A v podstate tento starý človek, keď človek už zostane, tak je rád, že teda sa mu podarilo prejsť tými skúškami života a takisto, že viera mu pomohla kráčať životom. Že už to má za sebou. Že sa mu teda podarilo, že sa mu podarilo tie skúšky vlastne prejsť alebo zdolať, povedzme vďaka aj tej jeho viere. Viere a vlastne tým, že vlastne nestratil nejaký kompas, takže proste išiel tou dobrou cestou. No a v podstate to je už záver. Ďakujem.
A to je vlastne tá alegória teda tých obrazov, hej, že nie je to, nie je to len čisto nejaké také prvoplánové, hej, že, ale je za tým v podstate niečo viac, niečo také hlubšie, taká hlubšia myšlienka. Ďakujem. A teraz prestávku nespravíme, lebo je po hodinu. Teraz sme išli kolečko a teraz mi napadlo, že teraz sme začali, že ako tieto obrazy, ktoré sme počuli, v reflexii s súčasnosťou. Či vám to niečo povedalo, aj, teda, aj s svojou históriou. Ano. A či tam vidíte nejakú súvislosť so súčasnosťou. Môžeme? Kto nechce natáčať? Nechceš? Dobre. Tak vypnem. Takže vlastne tej písaní obrazov mi prišla taká jedna myšlienka na vlastne to nie že hľadanie cesty, ale udržiavanie sa na jednej ceste životom a nestratiť nejakú tú hlavnú myšlienku, ten svoj cieľ alebo vieru, hej, keďže autor to vnímal z tej náboženskej stránky hlavne, tak predpokladám, že asi to bral tak, že jednoducho človek nikdy nemá stratiť tú vieru ako Boha, tak, ale dá sa to aplikovať aj určite aj na si neveriacich ľudí, proste človek nemá stratiť vieru v nejaké myšlienky, ktoré dostal v detstve alebo za mladá, aby ich stále nasledoval, aj keď sa mu zdá, že možno stratili na význame, alebo že možno ich nevie dosiahnuť. Asi by som povedal, že tam je tá dôležitá tá snaha, lebo človek, aj keď sa mu zdá, že proste už s tými nič nerobí, no pokiaľ sa nebude snažiť, tak určite nič nikdy nevyrieši, keď sa odovzdá jednoducho tak ako z tých obrazov teda cítiť, hlavne z toho posledného, teda, že ten starý človek už jednoducho ako keby ono síce je tam tá viera, je prezentovaná tými anielmi, ale ten človek už vyzerá taký, že odovzdaný, síce asi autor to myslel, že pravdepodobne má to pôsobiť, takže jednoducho došiel na koniec svojej cesty a že je taký šťastný, len na druhej strane človek, keď na to tak pozerá, sa mu môže zdať, že človek jednoducho sa tak odovzdal a už povedal si, ako bude, ako bolo dňa, že už nebude. Že to možno nejak vydrží, že je presne, že možno sa udržal na tej nejakej ceste. A druhá vec je, čo sa týka, aj čo Svete hovoril, s tou mladosťou a tak, no určite asi najdôležitejšie a najviac treba robiť, aj keď je človek mladý, hoci nie že s vysokou pravdepodobnosťou, ale určite proste na 100% spraví kopu veľkých chýb, ale jednoducho keď bude čakať, stále len čakať a nič nebude robiť, tak určite jednoducho nič nedosiahne a bude sa pozerať na, potom na svoj život a si povie, že 50 rokov bude nulo a ja som nič nerobil, stále som čakal na lepšiu chvíľu a lepšia chvíľa mi prišla, alebo možno tá lepšia chvíľa už bola a som ju prepasol. Takže asi to je možno takéto druhé posolstvo z tých obrazov, ktoré by sa dalo aplikovať aj na dnešnú dobu, lebo ako pôvodný autorov zámer je určite iný ako to druhé, čo sme tu spomínali. To funguje všetko v nejakom cykle, takže ten človek nie je sám, že je súčasťou niečoho, čo presahuje. Ďakujem. Ja som povedal, že taký celkom zaujímavý nápad, alegorické vlastne spojenie tých období života s tým proste obdobiami roka, hej, to mladosť, proste tá jar, hej, to leto, to je to, hodne najprv je detstvo, to je jar, potom je mladosť, to je leto, tam je vlastne človek sa cíti aj uraz vo väčšine, tak cez leto nohy najlepšie, potom už jeseň života, to už vlastne to, tá dospelosť, už človek sa blíži pomaličky ku koncu života, no a potom vlastne ten
tá staroba, tá zima, tak fakt tí ľudia mnohokrát sú takí pouzatváraní do seba a už cítia, že proste síly sa im krátia a podobne, čiže také celkom zaujímavé. Ďakujem. Je to taká pekné vyjadrenie jedného života. A neviem, dáva to, ono by to možno, že keby to bolo na tých plátnach, tak to lepšie pôsobí. Táto technika je nedokonalá, aby to všetko ukázala. Ale napriek tomu, že nie sú to nejaké hýrivé ohňostroje, ale vzbudzuje to taký dobrý pocit, také plynutie života. Niekde smerujeme, niečo si dokazujeme, niečo nám dokazuje príroda a iné, neznáme, či už živly alebo zákutia, ale aj postavy. Tie postavy okolo toho človeka sú veľmi zaujímavé. Spomínam si, že dosť ma, ako dieťa ma ovplyvnil jeden obraz, mama mi umývala hlavu. A brhlila, poznáte to, potom naraz mi rýchle akože utrela hlavu a jak som sa vyrovnal, neviem, možno, že to bolo z nedostatku nejakého kyslíka, alebo čo, tak vysoko v okne som videl hlavu čerta. A bol bledozelený, mal veľké oči, bol bledozelený, zarastený, tak riedko zarastený, mal aj rohy a pozeral sa do tej izby. Čiže keď som bol maliar, tak to namalujem, ale on, pretože mu bolo dané toho umenia, tak ten život uchopil takýmto spôsobom a myslím si, že ho prihovára sa to aj odborníkovi, aj laikovi, dokonca aj takému poslabšie vzdelanému človeku a dáva mu to nejaký pocit, nejaký vnem. To je vlastne sila umenia a vlastne v takomto širšom aj sila toho života. Tak toto máme veľké osoby. Ďakujem. No, mne sa z tých obrazov najviac páči, ten dynamický, ten, kde ide o ten boj, o prežitie a žitie. Áno, konečne sa niečo deje totiž, žiadna idylka, ale tak, jak to naozaj vyzerá. No a ten posledný, ten sa mi zdá, že je to moc preduchovnené, že mohol tam viacej vyjadriť z tej staroby krásnej, čo teraz prežívajú niektorí. Lebo je to, vtedy to zrejme ešte taký dlhý vek na prežitie nebol, na prežívanie. Takže to asi odzrkadluje teda aj tú inú dobu, ako je dnes, že dnes naozaj tých 30-40 rokov si požije človek ešte aj starobe, takže tam by ešte tri obrazy vznikli. Človeka, lebo pramení, nalodí sa. Potom je burlivo, tam je borák,
ako potok, vodný potok, potom tečie do Generazického jazera, kde vlastne sa ustáli, to je akože dospelosť, no. A potom vyteká z toho jazera a tečie v púšti, takže vlastne vysychá. No, že ona je stále menšia a menšia tá rieka, to symbolizuje vlastne to, tú starobu, no, keď v tom potom ukludnenom veku dospelosti vlastne akože stále chladne a starne a mŕtve more vlastne je smrť, vlastne, lebo to nevyteká nikde. Čiže to je jedna vec, čo ma inšpirovalo. A druhá vec, na ktorú by som odpovedal, že čo sa týka strážneho anjela, že ja som si stále myslel, že som ateista a racionálny človek, ale vekom som racionálnou úvahou dospal k tomu, že som iracionálny. No a môj otec už mal 80 rokov, mal 70 tedy a môže, že áno, ale že tam vieš vtedy a vtedy, keď nás život vyslal na vlásku, že stráži anjel stál pri nás. No a že áno, že to som zažil, tak viem, ako to bolo. Áno, ale ja to volám náhoda, shoda, okolnosť. Šťastná náhoda, shoda, okolnosť. Nie, ale že to bol strážny anjel. A potom sme sa shodli na tom, že otec, že není jedno, ako to nazveme, hlavne, že to funguje. No, určite ste mali viacerí v živote také situácie, kde na vlásku vysel na život. Teda ja si pamätám možno 3-4 také situácie, ktoré som si uvedomil. Koľko bolo tých, čo som si neuvedomil. Takže ja si myslím, že na názve až tak nezáleží, že to funguje, áno, že ako to volá. A čiže to je k tomu, a tu ty si to dobre povedal, že vlastne niekto to volá cieľom, životným cieľom, niekto vierou, áno, ale keďže nie je to jedno, ako to nazveme, hlavne, že je o to, že či ten človek si nájde zmysel svojho života, áno, a je za ním ísť. No a je dosť intervaly a či sa dožije aspoň čiastočného naplnenia svojho cieľa. To sú tie. Na posledné, čo ma zaujal, tuším Dalaj Lama sa opýtal v nejakej súvislosti, tak mám, že on je taký ako človek ako taký, že pre ňu sú taký čudný, že vlastne ničí zdravie preto, aby zarobil peniaze, potom platí peniazmi za to, aby to zdravie vrátil naspäť, navrátil. Žije tak, ako keby nikdy nemal umrieť. No. A umiera tak, že nikdy nežil. Ako keby nikdy nežil. Čiže toto je pre mňa také zamyslenie, že áno, a nikdy som ešte počul, že vlastne zmysel nášmu životu dáva až naša smrť. Čiže mnohokrát, až keď človek sa dozvie, rakovinu a včera viem, kde mu spočítajú, že má týždeň, mesiac, tak vtedy si možno uvedomí, áno, že či vlastne našiel ten mysel života, či to vôbec mal mysel, len väčšinou to je už neskôr. Takže to je akože moje. Jednoducho vidím naozaj tú symboliku tých obrazov, že naozaj to je život, tie 4 obrazy a veľa mi to hovorí. Napríklad táto mladosť, hej, že človek proste vidí nejaké tie ideály, svoje ciele, túžby a vidí, že má ich proste na dosah ruky, že je to veľmi jednoduché, ale vlastne po tom času, že sa naučí, že vlastne, že čo musí vlastne prejsť, aké veci, aby vlastne bol na tej ceste za tými svojimi nejakými cieľmi. No a takisto aj tí anjeli sú mi veľmi blízky, pretože ja osobne verím, že existujú. Takže je to pre mňa dosť také reálne, tie obrazy. A dosť si myslím, že je to, má to čo povedať proste k životu človeka. Dobre, tak môžem teda položiť ešte otázku. No, že ako náhle som to prekúkol, že sa tomu stáva komunistická, opakovali som otázku, bola, že dneska je téma vlastne z tých obrázkov, že je zmysel života, áno, že či teda, čo si o tom myslíš a či si ho už našiel.
A či ho vôbec hľadáš? Každý človek by mal mať zmysel života, ale ja tiež mám asi svoj vlastný, tak ako každý by som povedal, lebo nemám z nikoho taký pocit, že by tu bol stratený teda v živote. Veľa ľudí síce určite je, ale tam sa nedá pomôcť, tam si každý musí hľadať svoj zmysel života, sám človek musí vedieť, čo je pre neho prvú rád a vlastne čo chce dosiahnuť. No a asi tak by som povedal, že postupne a pomaličky sa snažím to realizovať. Ďakujem. Najvýkaj mladý. Ste sa trošku prehovoril, nech sa páči. Máš odtiaľ tú kaváricu. Tam je to osná, nie je tam. Natáčanku. Takže podľa mňa by každý si mal vedieť zodpovedať na otázku, že v čím rukách je jeho osud. Ak si to nevie zodpovedať, tak to je jeho problém. A potom druhá otázka zase, že v čím rukách je jeho život. Alebo čo je jeho život. No, ak si nedokáže na to prvú odpovedať, že osud je v jeho rukách a život je niečo, čo presahuje alebo odpovedne, tak potom nie je asi slobodným človekom a spolieha sa na druhých, na nejakých andelov alebo na bytosti, ktoré nevylučujem, že existujú, ale nie sú obsiahnutelné našimi zmyslami ani našim rozumom. A tak na začiatku to bolo, že čo to dáva pre prítomnosť, tak tie obrázky, tá séria je to nejaký idealizmus, útek a skorej by z toho mala cítiť a nevyzmieva z toho osobná zodpovednosť. Je to vidieť podľa toho, že sa dožil len 37 rokov asi. On tých stareckých skúseností alebo toho nažitého nemal veľa. Ďakujem. No, nech sa páči. No, tak zmysel života je viazaný na nejakú hodnotu. Že toto je pre mňa hodnota, preto to žije. A teraz tie hodnoty môžu byť dané zvonku, alebo znikra pre veriaceho človeka, zmysel života daný Bohom, súvisí s Bohom, s Božím vnikazením. No a celkovo širšie zmysel života, a teraz budem trošku citovať z tej knižky, o ktorej by som teda chcela hovoriť na vesklání hovoriť 5. decembra, alebo vtedy tiež je teda zmysel života, a že napriek všetkému povedať životu áno, no tak tam za zmysel života považuje ten autor považuje poprvé tvorbu, vytváranie niečo. Po druhé prežívanie a do toho prežívania patrí aj vzťah k druhému človeku a vzťah k druhému človeku vo forme lásky. No a ako tretí je bezpodmienečný zmysel života. Čiže zmysel života je proste v tom samotnom žití a prežívaní. V tom, že žijeme. A potom, no to už nejde predmia. Čiže hodnota, zmysel života daný zvonka, to je do toho patrí, vlastne daný Bohom, pre veriacich ľudí je to takto určené. Nejaký zmysel života vnútra, že ja hľadám niečo, čo je pre mňa hodnotou a preto žijem. Potom je aj závažná otázka, keď táto hodnota sa stratí, takže je zmysel života, potom s tým súvisí utrpenie a zmysel života. No ale to bude hovoriť na budúce. Ďakujem. Ale prostredie nemusí byť len Boh. Sme tu hovorili, že žili politicky iné prostredie, a keby iné, čiže nemusí to byť len Boh, ale iné prostredie. Keď som bol dieťa, tak som sa na túto otázku veľmi zamýšľal, asi ako väčšina ľudí, hej, že zmysel života, čo tu neskôr,
som povedal, v období dospievania som bol trošku ovplyvnený, aby som povedal, dosť ovplyvnený, že som vyrastal ako katolík, ako náboženský vedené dieťa, hej. A teraz, keď sa zamýšľam, myslím, že veľakrát som počul aj čítal, že vlastne, že zmysel života, že vlastne sny ľudí z detstva alebo z mladosti sa naplňajú, keď je človek dospelý. Hej? Keď si zoberieme za posledných 50 rokov, 60 rokov, ako sa rozmohla elektronika, alebo vznikla v podstate kozmonautika, ktorá predtým nebola, alebo za posledných 200 rokov, keď vznikali stroje, keď sa ľudia naučili pomocou prostriedkov dopravných lietať sa môžu prepravovať takto aj telefóny a všetky proste výmožnosti techniky. Ja som teraz vedavý a ja, či sa mi tiež podarí tie sny detstva, z mladosti, dospelosti, prípadne starovej naplniť. Ďakujem. Je to veľmi ťažká otázka. Zmysel života vlastne neexistuje. V podstate je tu len pohyb a činnosť. To, že niekto si podfarbí ten zmysel života, možno, že žije ľahšie. Si ho prikrášľuje. Lenže problémom je aj to, že vytvárame si zmysel života alebo podfarbíme ho niečím, čo je v konfliktoch s inými víziami. Čiže vlastne to určitým spôsobom zase súboj. Čiže zase sme u toho pohybu a činnosti. Samotná tvorba tiež není zmyslom života. Napríklad Muk, spievák Muk má výborné skladby a spáchal sebevraždu. Čiže dokonca ani tvorba nemusí byť zmyslom života. No a čo sa týka tých anielov, a nielen tých anielov, čo sa týka mnohých symbolov, aj politických, zoberme si Egypt, Sumerov, primitívne národy, každý si vytvára určité vízie, ktorými určitá vrstva ovláda tú skupinu. Čiže vlastne sme zamotaní vo všetkom, vo vzťahoch, v symboloch, v zmysloch života a v podstate všetko je vlastne svojím spôsobom nezmysel. Nechceme prežiť. Najhoršia je samozrejme staroba, lebo tedy prichádzajú choroby a tak ďalej, čiže tlak na našu psychiku je oveľa horší, oveľa väčší. Samozrejme, keď má človek sporiadanú rodinu, alebo že mu rozumejú, tak je to o to lepšie. Ale zás ide o to, že aké sú ciele. Bo napríklad aj Bonnie a Clyde si môžu rozumieť, ale zaprvé sú výplodom negatívneho prostredia a sami negatívne činy vytvárajú. Obama, keby nemal tiež, jak hovorím, to zázemie v rodine, tak určite tiež by nedosiahol to, čo dosiahla, takisto iný. No, samozrejme, mali sme tam dvoch kandidátov, keby vyhral jeden, tak sú to sily zla, liberalizmus a tak ďalej. Teraz zvíťazili sily dobrá, kolektivizmus a tak ďalej, lenže aj tak ani jeden z nich neprekročí ten deň, nevytvorí zdravú spoločnosť. Čiže všetko sú malichernosti. A my si spomínali minulé strom, ste propagovali symboly dneška, kapitalizmu, individualizmu a tak ďalej. Lenže ten není problém, treba byť samorastom, hej, a byť, žiť v samote tým pádom, ale je o to ťažšie a zložitejšie žiť seba vedomé v tom lese, v tej spoločnosti. To je všetko. Ďakujem. Ja som to zhrnul do takého
som do takej vety, že ten život, čo je to ten život? Život je vlastne také kréde, že buď užitočný tam, kde si. Kde ťa ten vietor zavie, buď užitočný. Pomáhaj druhému, pomáhaj najbližším, pomáhaj vzdialeným. A keď to človek dokáže, tak potom vlastne aj tak, si tak na záver povie, že nežil som to márne. Ja som pôvodne chcel študovať žurnalistiku, ale tam boli také pomery na žurnalistike, scholastické a veľmi hlúpo som sa cítil, keď som odchádzal z tej školy, lebo nevedel som odpovedať na otázku, koľko sisalu sa vypestuje ročne v Hornej Volte. Tak som išiel domov a nastúpil som na pedagogickú fakultu a povedal som si, vyštudujem slovenčinu, dejepis a budem robiť novinár. Aj sa stalo. No ale a potom keď už som mal za sebou kusisko novinárskej roboty, tak som zistil, že to nie je také akože len práca, ale to je život, tá novinárčina je život. Stále chodíte, poznávate sa s ľuďmi zaujímavými, nezaujímavými, objavujete nové dimenzie, objavujete nové myšlienky, objavujete iné myšlienky, ako boli vaše. Dobre sa to obrusuje, kryštalizuje tak. A na škole, ktorú som tak ako mal pod nosom, naproti bola škola, som tam zablúdil a riaditeľ to bola také žíhadlo a dala nám možnosť založiť krúžok mladých redaktorov. Tak sme začali vychovávať takú redaktorskú mladinu a všetky detská chceli písať. Keď úplne blbí, tí najblbší proste chodili medzi nás, tam bola taká skvelá atmosféra, tvorivá. Predbiehali sa, každý chcel proste tú svoju vládu dobre spracovať. Aj tí, čo nevedeli písať, aj tí chodili a snažili sa proste, že to boli najkrajšie roky môjho života, keď som s týmito deťmi a s jedným mladým technikom, lebo ja som technický analfabet, on mi pomáhal s tými počítačmi a s tým všetkým. Takže v každej tej etape by si mal človek nájsť niečo, aby bol ľudstvu trošičku prospešný. Nejaké hádzanie finty do života, to je fakt pre také zvláštne povahy, ale nikdy som nedokázal nejak založiť ruky a preklínať pre vás nedávne osudové chvíle. Ďakujem. Si tam? No, ja som napiadal na teba. Hovoril si, že tvorba, prežívanie, vzťah. No. Ja som bol nedávno na jednom podujatí, kde podobne zadelili tri činnosti. Niektorí ľudia sa zaoberajú tvorbou, niektorí len prežívajú a niektorí vzťahmi. Ale tam to nazvali ináč, lebo tvorba je skôr aj výskum, alebo aj pozorovanie, sledovanie. Vzťah je aj konzultácia, je aj predávanie. No, to je vzťah. A to prežívanie je ale aj, môže byť aj aktívne, nie len pasívne, čiže realizácia praktické. A teraz v tej skupine najprv sa opýtal, že kto je výskumník, kto je konzultant a kto je praktikant. No, čo to. Nakoniec vyšlo, že najlepšie je, keď každý človek je súčasne aj výskumníkom, čiže sleduje okolo seba svet a snaží sa urobiť z toho nejaké závery. Vie to aj praktizovať, áno, a vie to aj konzultovať. Čiže to je taký ideálny stav zrejme. No a ty si minule spomínal, Fero, nejakú postupnosť, áno, tak to ma zase napadlo v súvislosti s tebou, že na prvom mieste som ja, áno, lebo zachrániť svet
musím začať od človeka, ktorého vidím priamo v zrkadle. Keď toho nezachráni, nezachráni nikoho. Čiže na prvom mieste som ja, áno, potom je rodina a potom sú priatelia. A ostatní nech si pomáhajú sami. Nech sa starajú o seba, dedo ma učili, že pomôcť si aj Pán Boh ti pomôže. Ja som sa toho smial, že keď už som si pomohol, tak na čo mi ten Boh už je. Som bol mladý a teraz, keď som stále starší, tak áno, že áno, ten Boh alebo tá viera je dobrá vec vtedy, keď človek sa síce snaží, ale výsledok sa nedostavuje. Áno, tak je dobré, keď človek verí tomu, čo robí, áno, alebo verí ľuďom, ktorí spolupracujú. Čiže toto ma napadlo vlastne v súvislosti s tým, čo som tu počul. A čo sa týka zmyslu života, ja som okolo 50-ky, neviem, či to je dané vekom, alebo tak, kde som si začal robiť takú inventúru. A som rozmýšľal, že dobre, že chcel som byť dobrým dieťaťom, dobrým žiakom, dobrým manželom, dobrým otcom, dobrým zamestnancom, ale stále mi tam niečo chýbalo. No a potom som tak napísal, to na rokmi, a kamarát mi odpísal, že Jože, že ty nehľadaj, že čím chceš byť, ty si Jože Váško. A nech si byť niečím iným. No. Čiže ja som si vtedy, zmenil som sa s tým, že môjim zmyslom života je zrejme hľadať, čo je môjim zmyslom života. To som sa s tým zmieril pred tými troma rokmi. A vtedy som urobil zásadnú zmenu, lebo 20 rokov som sa snažil pochopiť počítače a rozumieť, ako by mohli pomáhať ľuďom. No a vtedy som sa zmenil svoj pohľad a som si povedal, že odteraz budem sa snažiť pochopiť ľudí a rozmýšľať, ako by mohli pomôcť informačné technológie a počítače. No. Čiže som išiel medzi ľudí, ja sa rozprával a začal som hľadať ľudí, ktorí podobne rozmýšľajú ako ja, lebo som zistil, že tam je tá komunikácia obostranne výhodná. Aj energeticky, aj znalostne. A teda poslednú dobu stretám tých ľudí stále viac a viac. A postupne som pochopil, síce jeden by to človek mi aj priamo naznačil, že môjim zmyslom života je spájať ľudí. Čiže slúžiť ľuďom a spájať ich. Že stále viac si ako sa zmierujem s týmto zmyslom môjho života. Ďakujem. Ja by som chcela povedať, že podľa mňa každý človek vo svojom živote ten svoj zmysel môže nájsť. Jednoducho nejakej tej chvíli vlastne môže objaviť ten zmysel svojho života. A určite myslím si, že mnohí ľudia, alebo teda veľa ľudí má takúto skúsenosť, že v nejakej etape alebo jednoducho v nejakom bode svojho života našli ten svoj zmysel, že jednoducho ich to ako keby tak osvietilo a jednoducho vnímali to, že toto je ono, že toto povedzme chcem robiť alebo tomu sa chcem venovať. Takže verím tomu, že vlastne každý človek môže nájsť mysel svojho života. Čiže otázka od Kvetoslava. Ako sa stotožňujete s tým, že zmyslom života je slúžiť silným a vládcom a zaradiť sa do záhuby rúdiaceho sa sveta? No, z istého hľadiska, čo povedal, to je to pravda. Avšak, tam by som si dovolil tvrdiť, že im ide hlavne o tú ekonomickú stránku veci, hej. Niekedy to bolo aj také, že chceli, aby si ľudia mysleli to, čo si oni myslia a správali sa tak, ako sa oni správajú. Dneska zistili, že ľudia sú inteligentní, ľudia si dokážu klásť otázky, ľudia dokážu negovať, tak si povedali, OK, na čo sa budeme trápiť s tým, čo si človek myslí, keď nám to nie je dôležité. Dôležité je to, aby človek robil to, čo my chceme. On si môže myslieť a rozprávať, čo chce, s tým nič nespraví. Pokiaľ sa správa podľa určitých vymedzených pravidel, tak to môže byť všetkým.